A zodpovieme si otázku, koľko stojí prenájom lode a čo to všetko obnáša. Takže prenájom lode pri klasickej plachetnici sa pohybujete od 1000 eur do rádovo 10 000, záleží od sezóny, veľkosti výbavy a tak ďalej. Ten priemer je okolo 3 000 za týždeň. A platí sa to tak, že pri objednaní 50% a keď ste mesiac pred vyplávaním, tak doplácovate zvyšných 50%. K cene sa potom ďalej pripočítava tzv. Transit log, čo je poplatok za upratanie lode, vyčistenie, pripravenie, nové postelné obliečky, vystavenie zoznamu posádky a check-in, check-out celkový. Je to osobitný poplatok kvôli tomu, že ak si beriete loď na povedzme 2-3 týždne, platíte ho iba raz. Naopak, ak meníte posádku počas jedného týždňa dvakrát, platíte ho dvakrát. Ďalej platíte samozrejme palivo. Tá plachetnica spáli za 50-70 eur za týždeň, to nie je žiadna veľká položka. Platíte turistickú daň, to je euro 50 osoba deň vo väčšine krajín. A keď máte svojho skipera, tak neplatíte už ďalej. Keď skipera, alebo teda kapitána nemáte, tak platíte aj jeho. Ako kto, ja považujem za štandard pri plachetniciach od nejakých 900 tisíc eur za týždeň, katamárany 1200 a motorové lode 1400 a viac za týždeň. Keď chcete hostesku, to si samozrejme priplácate tiež. To bolo k tým klasickým lodiam. Katamarány sú samozrejme o kúsok drahšie v nájme, ale tie poplatky a ten systém je tam rovnaký. Motorové jachty, deto, zase je to celé drahšie, ale princíp je rovnaký. A keď ideme už do väčších jacht, ako je napríklad niečo takéto, tu platíte iba cenu nájmu a k tomu cenu nájmu, k tej cene nájmu sa pripočítava tzv. APA, čo je 30% a v tom už je palivo, je tam 4, 5, 7, 10 členov posádky a tak ďalej, všetko čo potrebujete. Čiže cena nájmu plus 30% by malo byť vaše konečné číslo.